Robo! Aha, tu si. Povedz to. Konsolidácia verejných financií sa nesmie dotknúť dosiahnutého sociálneho štandardu. Nebude sa nič rušiť z toho, čo ľudia majú. Pokud jste si snad mysleli, že tohle byla pravda. Převezli jsme vás. Tohle byl naprostý vývis. Skúsme nejakú väčšiu sprostosť. Laco? A prečo to musíme robiť? Zopakujem. Môžete sa hnevať, koľko chcete, ale budem na to ukazovať. Dobre, takže kvôli týmto. Takže... Pozrieme sa napríklad z Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, čo na to hovorí Martin Šuster. A ja chcem povedať, že všetky vlády za posledné 3 či 4 volebného obdobia nejakým spôsobom prispeli ku zhoršovaniu udržateľnosti verejných financií. To úplne najväčšie zhoršenie bolo v predminulom volebnom období, čiže to boli vlády Ficové a Pellegriniho v rokoch 2015 až 2019. Skrývať svoju neschopnosť za to, že totálne devastujete pracujúcich, je len ukážka charakteru, ktorý ste nikdy nemali. Rovnako ako potrebu hovoriť pravdu a ukazovať fakty. A preto chcem za týmto profi milí pracujúci a podnikatelia povedať, že nikdy nebolo dôležitejšie držať spolu viac ako teraz. Lebo ako Albert Einstein povedal, svet nezničia tí, ktorí páchajú zlo, ale tí, ktorí ho len pozorujú a nič nerobia.